1. december bol vyhlásený za Svetový deň boja proti AIDS. Pripomíname si ho už vyše 2 desaťročia, pretože stále patrí medzi 10 hlavných príčin úmrtia vo svete. Celoslovenskú kampaň pod názvom Červené stužky, ktorú organizuje Svetová zdravotnícka organizácia, podporila opäť aj základná škola na Školskej ulici v Holíči. V rámci súvisiacich aktivít žiackí dobrovoľníci pod vedením učiteľky Emílie Krištofíkovej vyšli do ulíc, aby informovali obyvateľov i návštevníkov Holíča o závažnosti tohto ochorenia. Červené stužky ako symbol kampane zameranej na boj proti AIDS pripínali na odev náhodným okoloidúcim v uliciach mesta. S rovnakým poslaním zavítali aj na mestský úrad, kde ich vo svojej pracovni prijal primátor. Školáci potom odovzdali symbolickú stužku i niektorým ďalším zamestnancom mestského úradu a so svojou aktivitou navštívili aj ďalšie inštitúcie v meste.